Kolik mi je? Aj. Aj. 28. Ale viete čo? Nedávno som išla na pumpu, že si kúpim cigy a týpek, že občiansky preukaz, poprosím. Ja vás asi milujem. On že, no, že vyzeráš tak na 20. Ale počkaj, to nebolo na pumpe. To bolo, tuším, v Amerike. Áno, to bolo v Amerike. Áno, preto mi povedal, že vyzerám na 20, lebo tamto je od 21. Áno, preto, mi to nešlo do hlavy, že vyzeráš na 20, mi povedal, od 18, chápete? Tak to bolo vlastne v Amerike. No, tak presne som sa vrátila. Bože, ďakujem.